Ahojte! Tu je Leposo Alexa a toto video je o mojich koníkov. Aj Leposo, aj zlejch koníkov. Takže ideme na prvého. Je tento koník, čo sa mi veľmi páči. A vlastne je môj obľúbený. Dúfam, že ho dobre vidíte, lebo ja nie, lebo ja som vonku. Potom je tento ťažný kôň, ktorý ťahá len lete, lebo toto niečo by mu zmrzlo. Takže tak. Koník! Keď už sme pri tých ťažných koňoch, tak toto je ťažný kôň aj na leto, aj na zimu, lebo má vlastne toto a tomu ochraňujete jeho kopytka. Potom je táto baba, a ktorá sa mi veľmi páči, a nej sa mi páči tento ten zapletaný copík. Veľmi je pekná, páči sa mi. Potom je táto, ktorá sa mi moc nepáči, no ale som si ju vybrala z tých dôvodov, lebo vlastne ja sa chcem naučiť robiť tento copík, a ja keď sa na niečo pozriem, tak mi to niečo pripomína. Lebo ja som už vedela robiť také kulculíky. Potom je tento koník, táto, ktorá vlastne je stará. Už to viem podľa toho, lebo má šedé oné telo a také. A vyzerá dosť slabá. Potom je táto, ktorá je pre mňa tiež stará, lebo je taká pre mňa taká oslavnutá a taká nejaká. A to som dostala k narodeninám a za týchto koníkov som bola veľmi rada. Potom je tento, ktorý je tiež veľmi pekný, páči sa mi veľmi. A toto mi pripomína z Pipi dlhej pančuchy, jak ten koník, on mal takéto vzadu mazatočku. A proste tak. Potom je tento koník, ktorý sa mi veľmi páči, aj keď to není koník, ale ja sa hrám. Ale však je to poník! Ale ja sa tak hrám, že je to, že je jebetko, koník. A mimochodom to čo som kričala, bolo na moju mamu. Potom je toto žriebetko, čo je chlapček a je moc pekný. Hlavne sa mi jenom páči ten trojuholník opačný. A potom je toto. Viem, že to je moc veľké na žriebe, ale je to žriebe, ktoré je moje najobľúbenejšie. Toto je moje najobľúbenejší koník. Veľmi sa mi páči. Potom mám pečopáckého koníka, takéhoto. A to som si zamenila a má trošku poskodené vlásky, lebo on ich má také hebké. Možno to nevidíte, ale tuto pri krajoch to tam ešte zostalo. Moja kamarátka to naschvál ošúkala, lebo mu chcela namalovať hrivu, jak ja. Potom je táto a jej som namalovala hrivu pred rokom a veľmi sa mi tak páči. Ináč mala hnedú hrivu. Ak ju niekto máte, tak môžete vedieť. Ja. A potom mám ešte jedného pečopáckého koníka, ktorého som si zabudla vnútri a nechce sa mi ho zobrať. Ale mimochodom je to s hotrhovacou hlavou v novej edície, jak sa hovorí. S otrizovacou hlavou je celý biely a hrivu má takú zlatostriebornú, veľmi je pekný. Takže prosím vás, pozrite si toto video a ak by sa vám moc páčilo, buď dajte like alebo odber, čo budem veľmi rada. No ale pozerajte moje videá. Ahoj!